súbežné podujatia mesta a teda je aj kubojské histórie a nič je tam hore pri reštaurácii. Strelba nabíja a zamierí rodič, strelí dieťa, granát, vzdialenosť 3 metre a prekážky tak, ako majú byť. 3, 2, 1. Nie do boku. Neservovať. Poď, ty potom potiahneš, keď ti poviem, hej? No. Dobre, prebiť. Môžeš. Granát a musíš trafiť do toho dneska. No jeden, stačí jeden, keď trafí. Dobre, môžeš utekať. Utekaj, utekaj. Ale utekaj. Môžeš podliesť. Podliesť. Tak. Do všetkých sú nohy a makaj. Naplno. Tak a teraz utekaj. Sprintuj. Poď. Máme Roman! Ty mi budeš hovoriť doľava do prava, hej? Poď, Romanko, poď strieľať. Keď ti poviem, hej? Teraz. Naspäť. Dobre. No, choď. A. Ešte jeden. Dostrem dôvod. Ešte ďalej. Tak. No. Dobre, poď ideme. Dole. Podle. Tak. A pekne do každej. Pomaly. Jedna. Dobre. Druhá. Tretia. No. A, rýchlo. Nezavadzaj, daj si to na hlavu. Ne, a ne. Čo si zavadzaj? A ja mám vytávať, nie. Čiže na chvíľku. Ty máš ju zohať. Nedám ide. Kukačka! Čo robíš? Ty. Dobre. Aký máš? Zakiukaj, aha. Môžeme jesť platva, hej? Áno. Dej. Keď ti oco povie, potiahni. Môžeš. Dobre, zlomíme stisku. Dobre, oco mierí. Keď ti povie, potiahni. No. Dobre, ideme ďalej. Zober si dva do ruky naraz. No, pýtaj. Nemusíš. Haď. Dobre. Výborne, ideme ďalej, poď. Toto podvieči prvý. Potlesk, potlesk.
Tak, a teraz pomaly, pomaly, jedna noha, druhá noha. Dobre, voľa čo som pobehal, cítil som, že ten motor a už to vymilo na vtajíčo masívne motor. Je to niečo, to bolo super, to bol najdražšie. Ja som prehodil Petra medailov, ďalší medailov za účasť. Potom tu máme ešte sladkosti a ešte tu máme nejaké ocenenia od firmy Neumann Aluminium. Pri akej príležitosti? Chlapci najmladší, to znamená 7-roční a mladší. Zúčastnili sa až traja, to nevadí. Prvé miesto s časom 2.54, Škubla Tomáš. Tom 4.12, Štefľovič Roman. Teda výsledným časom, lebo sa počíta bežecký, strelba, granát. Tretie miesto, Jánoš Tibor. Potom vás poprosím, keď už jete všetci ocenenia, aby ste ostali vedľa tohto stanu a spravíme si jednu spoločnú fotografiu a jeden spoločný záber pre televíziu Panorama. Označená ako číslo 2, čiže dievčatá najmladšie, 7. Ročné a mladšie. A nechceš tie zbrať, že? Mená medaily, tretie miesto, výsledný čas 2.34, Škopcová Katka. Druhé miesto, len rozdiel 3 sekúnd, čiže výsledný čas 2.31. Revková Stelka. Very good, better.
A víťazkou v tejto kategórii skutočne krásnym výsledkom 1:54 Gulašová Martina. Ďalšie znamená 8-10 ročný. Tretie miesto, výsledný čas 2:30, Králik Matej. Druhé miesto, čas výsledný 1:49, Jančo Jakub. Výťazom v tejto kategórii výsledným časom 1:40 sa stáva Eštok Erik. Mladšie 8 až 10 ročné. Zúčastnila sa, zvíťazila Cabáneková Eliška Barbora, to je len jedna, výsledným časom 1:36. Ktorá je najväčšia? 11-15 roční, zúčastnili sa 5. Medailové umiestnenia na 3. mieste. Čas výsledný 3:22, Tapfer Adam. Druhé miesto, super čas 1:47, Wagner Ruben. A víťazom ešte super časom 1:11:31 Wagner Filip. Dievčatá 11 až 15 ročné súťažili dve. Na druhom mieste časom 4:22 skončila Štefovičová Romana. A víťazkou časom 1:24 sa stala Žarnovičanová Petra. V 7. kategórii nám dali všetci dorastenci, kadeti, juniori nosom a nezúčastnil sa nikto. No a v 8. kategórii dorastenci, dorastenky, kadetky, juniorky, 16-20 ročné, súťažila, zvíťazila časom 1:45 Žarnovičanová Alexandra. Takže všetkým blahoželáme, poprosím vás ešte ocenenie, poprosím vás, až by ste sa mohli všetci ocenení a vlastne všetci tu na postaviť, čo ste už boli, aby sme spravili. Aby ich bolo vidno. Poďte deti vonce. Ty si menší. Poďte sa odhodniť do Sašku. Romanko. Sýr. Tvár Meláda. 3, 2, 1. Poďte Romanko toho. Matky, prečte. Thank you.
Takže ja jeden. Tak minulé je ti tá ona Vašica. Poď, môžem ťa potknúť? A spomaliť. A pomaliť. A teraz. Daj dvojku. Dvojku. Daj trojku. Štvorku. Dobre, tak preskáka teraz rýchlo. Poďme a teraz rýchlo do cieľa, rýchlo, rýchlo. Dobre, dobre. Hele, stopke, pripravo. Hop! Jedna, tam. No. Ja mám dva. Stačí jedno. To hodí len centimetr, to počuje. No, neviem, aká je tá. Aj tu opatrne. Opatrne. A ideme. Poďte! Poďte, ujo! Paráda! Krejska! Vidíš, ako to tam je? Nevidím, čo? Ona by vám nevypadla tým takým spôsobom. Mhm. Prečo?